podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Pekné ráno od nás z Rádia Vlna pár minút pred 6 hodinou. Niet obľúbenejšieho dňa v pracovnom týždni, ako je piatok. Komu ver? Som zistý, že nie len my to tak máme, ale naprieč celým Slovenskom to platí. Ten dnešný piatok má dátum 21. jún. Meniny dnes oslavujú Alojzovia, ale aj Elvisovia a Lejli. A teda dáme si aj trošku akože histórie. No, takto 172 rokov späť zomrel nemecký psychológ a pedagóg Friedrich Fröbel, zakladateľ detských škôlok. Škôlka to je to miesto, kde sa naučíme všetko, čo potrebujeme vedieť, aby sme v živote prežili. To zas iný spisovateľ povedal. Áno, od toho, že špárať sa v nose až po detské lásky, nie? Ako ťaháš najprv tie baby za tie vrkoče a potom už to prechádza do iných fáz, ale máš pravdu, tam sa naučíš všetko podstatné pre život. Inak, ak ste boli v Londýne, tak s veľkou pravdepodobnosťou ste neobišli slávny zdvíhací most Tower Bridge, nachádza sa nad riekou Temža a dnes je to presne 138 rokov, čo bol položený jeho základný kameň. Dnes je to v rámci výletu do Londýna taká povinná zastávka. V minulosti mu nadávali, že je to monštruózna stavba, ale ja som tam bola s mojimi malými synmi, ešte teda myslím, že to bolo pred pandémiou. A my sme tam vyslovene čakali na to, že išla loď aby a sa on sa ten vyhol a oni si to užívali. No, pekné. 76 rokov späť sa menila hudobná história. Verejnosti bola predstavená historicky prvá gramofónová dlhohrajúca platňa. Obsahovala nahrávku huslistu a na každú stranu platne sa zmestilo až 23 minút hudby. Dovtedy to boli iba 4 minúty na obidvoch stranách, takže keď si chcela počúvať niečo na gramofóne, si to obracala jak palacín. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Pár minút po piatej máme, počúvate Rádio Vlna a ak radi skúšate nové veci, o slovo sa opäť hlási čínska gastroscéna. No. Niektorí sa už trasú, ale počúvajte, čo vymysleli tento raz. No, tento raz je to kávička s jarnou cibuľkou, ktorá sa okamžite stala veľkým hitom. Milovníci kvalitnej kávy sa teraz prežehnali, pochopiteľne. Milovníkom bizáru zase plesá srdce a už štartujú chuťové poháriky. Ja si predstavujem, že na to prvé rande sa väčšinou hovorí, že nepôjdeme na kávu, vieš? A keby ste išli na tú kávu s jarnou cibuľkou, tak neviem, či by som ja božkala aj Leonarda DiCapria, keby si na túto kávičku. Ale teda tento nový gastronomický trend káva s jarnou cibuľkou má dokonca viacero verzií. Tak, poďme na to. Do pohára sa na krúžky nakrája zelená časť jarnej cibuľky až po samý okraj. To sa potom zaleje kávou, potom už len slamka a piješ. A druhá verzia, cibuľka sa v pohári trošku rozdrví, zaleje sa mliekom, posype ľadom a pár krúžkov cibulky sa ešte capne na ozdobu na vrch, hej? A toto je ono. Po toto by som sa asi z toho druhého, ale boskávať sa by som nemala chuť sa ani po jednej verzii. Ale zase ten Leo DiCaprio, keď sa spomínal, on keby sa v tom aj okúpal, tak by si do toho išla podľa mňa. Jeden. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dobré ránko vám želáme aj takto okolo pol a ako neviem, akú máte dnes náladičku, ja takú piatkovú a cítim takú úlohu v sebe, že musím vám dať vedieť, že dospelá žirafa dokáže jedným kopnutím, prosím pekne, dobre miereným, rozdrviť lebku leva. Ďakujeme, to nás obohatilo. A ja som vedela, že toto potrebujem piatok ráno počuť. A zase my dokážeme jedným tlačidlom vrátiť čas, lebo keď ja teraz ťuknem, tak vy si vypočujete, že čo všetko sme tu včera narozprávali. Vraj sa jej ľúbia zajačikovia, lebo otcom jej posledného zubríčaťa, syna, sa stal jeden štvoročný samčisko Omar. Vieš, on tam dával tie hlbavé pohľady z druhej voliery, ale hej? Ale ja neviem, ako robíš súbor, ale... To si dal peknú kravu. V roku 2001 sa u našich českých susedov prestala definitívne vyrábať legendárna Škoda Felícia. Ako by povedali Česi, už je to vojetý vús. No a keď sme v Česku, tak si dajme jednu zaujímavosť. Vojetý, prepáč. Česne vedla. Ona obvinuje túto veličinu, ktorá meria dianie zo všetkého, čo sa jej stalo v živote. Takže je to spevačka. Áno. Lenka Filipová. My potrebujeme vedieť názov pesničky. Áno, viem. Nenapadne ma to teraz sekundy. Tak sa s tebou budeme musieť normálne takto rozlúčiť. O, nebuďte smutní. No tak sme, lebo my už to chceme rozdať. Vieš, koľko už máme tých poukážok pre seba?
chváľte si DiCapria, koľko chcete, tak aj on, že vie ľuďom spôsobiť nočnú moru, povedala Kate Winslet. To hovoríš ty, lebo závidíš a tvrdú robotu nevidíš. Ale pozri, aká edukatívna. No, ale si normálne zapíšem, to je pekné, závidíš, ale tvrdú robotu nevidíš. Idem si naviec prsteň, nenatiahla som. Ruky opuchnuté, skrehnuté, pretože bol sneh, bola zima, bolo 14. februára. Mm-hmm. No tak nič, no tak aspoň teda mám prstienok, manžela mám, všetko. Prsteň doteraz som nenavliekla, tak asi to nebolo tými opuchnutými prstami a skrehnutými rukami. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Nám sa tu tak občas stáva, že sa tu jeden druhému smejeme a schuti. Keď sa ten druhý pomýli, alebo sa pomýli Jožko, keď číta správy, stať sa to môže, jasné, absolútne každému. A tak sme dospeli včera k jednému poznaniu, že my by sme nemohli robiť večerné televízne spravodajstvo. Mohli raz. No, aj počas dňa možno dvakrát, ale to úplne hlavné asi raz. No ja si myslím, že každý sám, keby sme tam za tým stolčekom, že samostatne, tak ešte možno ustojím, ale spolu určite nie, lebo u nás, keď sa niekto pomýli, my sa mu kolektívne posmievame, smejeme sa, rehotali by sme sa ešte aj pod stolom, si myslím, ako také kone, takže za nás takto a chceme vedieť aj od vás, že čo by ste tak nemohli robiť a hlavne prečo a nemusí ísť ani takže o povolanie. Už sme načrtli, teda poďme zase na veselo tú dnešnú debatu, tak poďme to zopakovať, keby ste si nás náhodou nevieme, prečo až teraz naladili, hej, že nie. To si už s vami jednak vybavíme, ale teda pýtame sa dnes, že čo by ste nemohli robiť, lebo, a teda jedno upozornenie, nemusí ísť len o prácu, hej? Aj keď my dvaja, akože povieme to takto na rovinu, by sme asi nemohli robiť spravodajstvo, ktoré by teda... Televízne hlavne. Malo vieš, byť navážno a my dvaja sedieť vedľa seba. Ty, keď máš infarkt a ja, keď mám tiež svoj brbtací deň, my by sme sa jeden druhému tak posmievali, ale tak... To, že z nás jeden, keď tu niekomu ujde nejaké slovíčko, tak hneď tí ostatní dokolie, nahneď mu prosto naložia. Chudak Jožko je na toto, no. A on musí vždy to nejak vydržať. Tak, a hlavne, keď sa vypnú mikrofóny, tak si to potom ešte ponakladáme. Takže nemohli by sme mi robiť to televízne spravodajstvo, aby to teda malo samozrejme nejakú úroveň. Ale tak premýšľame ešte nad vecami, že čo by sme asi nedali. No, tak mňa aj napadli úplne iné veci, ktoré by sme asi nedali. Ty by si napríklad nemohol chovať holuby, hej? Ani jedného vlastne nie, že holuby. A tiež by si nemohol chodiť so ženou, ktorá nosí podľa teba hnusné topánky, čo je každá druhá. Nakladáš. A čo by si ty nemohla robiť? Ja neviem, napadá mi ešte niečo? No určite. Tak napríklad by si nemohla ľuďom odporúčať, že aké aplikácie, na čo používať, učila ich to obsluhovať, že ako teda moderní ľudia pracujú s mobilným telefónom. Ani nič z matematiky. Nič z matematiky. To. Ani asi úplne, že ako odpovedať na správy na ľuďom, sociálnych sieťach, na no sociálnych určite sieťach nie. Napíšu. My máme na toto inak našu Erulku a ja sa vždy opýtam, že môžem odpísať a ona nie, ty nemôžeš odpisovať ľuďom. Lebo všelijaké správy sem občas prídu. No. A vy čo by ste nemohli nikdy robiť? Teda riešime, či je niečo a nemusí to byť iba práca v zmysle povolanie, čo by ste vy nemohli robiť. Mm-hmm. Proste nemohli by ste to z nejakého dôvodu robiť. Áno, tak čo a prečo? No, Števka poslala SMS-ku. Nemohla by som sa pozerať na to, ako niekto počas jedenia do seba vcucne ústricu. Nechcete vedieť, čo mám v tej chvíli, keď si to predstavím v hlave, že fuj, nechutné, odporné, ak by si niekto pri mne objednal ústrice, jeden z nás by musel odísť od stola. A to isté aj slimáky. Ľudia, ako toto môžete? Priatelia, rovno vyzvedáme, že čo by ste pravdepodobne, alebo... takmer s určitosťou nemohli robiť a prečo. A teda nepýtame sa len na povolania, ale na hocičo. Hanka sa ozvala, ja by som napríklad nemohla telefonovať na verejnosti cez slúchadlá. Strašne by mi to bolo trapné. Mobil vo vačku, kráčaš, hovoríš na hlas, adresát nikde. A vyšší level od toho je potom videohovor v MHDčke. Že ľudia to ozaj nepočká, kým prídete domov. No nie. Sú veci, ktoré by ste asi nemohli robiť. A nás zaujíma samozrejme, aké sú to veci a že prečo by ste ich nemohli robiť. A pýtame sa to preto, lebo sme si tak akože včera kolektívne uvedomili, že napríklad my dvaja by sme nemohli robiť televízne noviny,
Však akože aj Paťovi Švajdovi sa stáva, nie? Ale tam ho vždy tá kolegyňa podrží. No a to by nebol vôbec náš prípad. Ja by som sa ti rehotala jak taký kvoň, že by som tam ešte dúpala podľa mňa pod tým stolčekom. No Peťo píše na Facebooku, nemohol by som robiť na vesmírnej stanici, lebo mi je zle z bezváhového stavu. Keď si len predstavím, že sa so mnou točí Zem, potom mesiac okolo Zeme, Zem okolo Slnka, celá slnečná sústava v galaxii a hore na stanici, fuj, ešte nedaj Bože výjsť aj von, len o tom píšem a je mi zle. Toto bolo tak krásne popísané, verím ti, Peťo. Silvia sa ozvala, v žiadnom prípade by som nemohla byť psychologičkou. Všetkým do radu by som povedala, že im švíha na hlavu, nech sú radi, že sú zdraví, nech idú domov a milujú svoju rodinu a nehľadajú problémy tam, kde nie sú. A to by sa asi s pochopením nestretlo. No, tak nemala by si robotu, no. Ale vieš čo, niekedy by to bola možno aj ozaj dobrá rada, to, čo Silvika napísala. Hej, ale bola by bez roboty, keby to povie každému, vieš. Majka píše, nemohla by som pracovať v pizzerke, lebo každú pizzu by som musela za každým ochutnať. Toto by som mala v zmrzlinárni. A Zuzka by dnes už nezvládla niečo, čo v mladosti aj áno, sama vám to povie. Kedysi dávno, v minulom storočí, fungoval zbor pre občianske záležitosti, kde som pri rôznych príležitostiach recitovala, spievala. Raz bol sobáš a ja som im na miesto Pozri sa Anička v komore na klinec zaspievala Kľakni si Anička v komore na klinec. Ja som sa tak začala smiať. To bolo hrozné, chudáci mladomanželia. Ale dospievala som jak pani. A čo už by som neurobila? Už by som nedospievala. Ušla by som preč. Čo by ste nemohli asi robiť a prečo, to dnes zisťujeme a nejako vás neobmedzujeme, čo písať a čo nie. Môžete o čomkoľvek, vôbec to nemusí byť, že práca v zmysle povolanie. No, a Anetka už píše u nás na Facebooku, že ja by som napríklad nemohla klamať, a to z dvoch základných dôvodov. Jednak moja karma stojí vždy za rohom a čaká, kedy môže zasiahnuť, a ja vlastne klamať neviem, takže sa vždy skôr či neskôr sama prezradím. Naposledy som si tak kúpila 250 topánky a keď sa ma môj muž opýtal, že či to mám nové, tak som povedala bohorovne nie. Hej, a o 10 minút prišiel aj s cenovkou z koša, ktorú som tam hodila. Prosím pekne, na samý vrch. Ale tak Anetka, to si pokojne mohla, to sa tak robí, že to už mám strašne dlho, len teraz som ich vytiahla zo skrine, akože nie sú nové len teda. Lebo my sme úplne na hlavu, že? Všetci chlapi, že? Jasné, že hej. A čo vy takto v piatok? Čo vám tak napadlo, že by ste asi nemohli robiť? A prečo by ste to vlastne nemohli robiť? Hej, dajte nám vedieť, lebo možno sa nám ešte zmestíte do top 5 dnešných odpovedí. No a Zuzka sa riadne pustila do žien, že ja by som nemohla byť súčasťou veľkej ženskej partie, ten slepý činec by som nedala nič proti nikomu, ale ja som nemala okolo seba najšťastnejšie príklady, ale radšej sa porozprávam s úprimným chlapom ako so ženou, ktorá ak niečo rieši, tak 90% z toho sú nepodstatné somariny. Hovorí sa slepá činec, lebo slepý činec znie ozaj zle. No veselo nám je, lebo máme top 5 vecí, ktoré by ste jednoducho nemali robiť a nemohli. No, na 5-ke Miška píše, nikdy by som nikomu nepožičala moju zubnú kefku, to by som radšej olízala chodník. Tak sa mi to hnusí šérovať si kefku, že ma pri tejto predstave normálne striasa. A môj muž to urobil len raz. A mesiac spal v obývačke. Inak je pravda, v živote by som si neumila s mužovou kefkou zuby, lebo predtým sme sa neboskávali. To je. Ale inak je to silné kafe, akože šerovať si kefku, to je silné kafe ako pre mňa. Akože áno, ale... To už horšie, len keď sa omylom napiješ toho pohára, kde babka mala zuby v noci. To sa našťastie nikdy nestalo, to je len... No jasné! Taká fantázia v mojej hlave. Že... Na štvorke... Ty si strašne čudný. Na štvorke je Zuzka. Fantázia. Zuzka? To je jednoznačne, čo ja by som nemohla robiť, tak hrať v tých historických filmoch. Lebo keď sú tie historické filmy a sú tie také veľké hostiny a tie dlhé stoly plné jedla a keď tam všetci zasadnú a začnú gniaviť do seba hlavne tie kusy mesa, tam si ten otrhne stehno tamto žvianka, ten si otrhne kus mesa tamto dlavy, ten si zobere udeninu tlačí do hlavy. To vraví, no ja by som tam nemohla hrať, nemohla by som toto robiť, lebo ja keby som natočila pár dielov takéhoto historického filmu, tak ja by som vážila asi 200 kg. Milujem gniaviť. Dnešná trojka je Linda. Ja by som napríklad nemohla spať v inej izbe ako môj muž. Oddelené spálne majú v mojom živote stopku. Na čo som sa vydávala, keď mám v tej tme spať sama? Predstavte si, že by nám niekto vliezol do spálne a môj muž nikde. No kto by ma ochránil? Zaspávať v objatí, to je najkrajší záver dňa. Pekné. Na dvojke je Janko. Nemohol by som byť tanečník. Mám totiž to iba dva módy. Buď mdlý, vtedy je to ako medveď,
Maťku, daj labku a potom druhý, keď som roztopašný a vtedy vyzerám ako obraz neznámeho neurologického oddelenia. Hej, ochorenia. To je také zúfale, až je to dobré, niečo ako spevák z Bonnie M. Ešte dopísal Janko. A zrovna som minule videl niekde tú choreografiu Rasputin, myslím, že to bol. A vyzerá to teda naozaj, že... Na, roztopašný, áno, roztopašný, ako napísal. No. Na jednotke je Anka. Nemohla by som robiť v dome smútku, kde by bol iba neboštík a ja. Nie, nebojím sa mŕtvych, ale kto by so mnou komunikoval a s kým by som sa ja rozprávala? Veď ja nedokážem byť ani chvíľu o samote a chvíľu byť ticho. To by bolo pre mňa, že za trest potrebujem okolo seba veľa ľudí, najmä detí, kopec detí, lebo vtedy to je radosť žiť. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Viete, kde bude dovolenkovať viac ako polovica Slovákov? Nie. Buď nie, alebo tak tuším tú vašu odpoveď, že kam pôjdete? No, kam? Doma zostaneme viac ako polovica. No, k moru sa tento rok chystá 37% Slovákov, 6% sa rozhodlo pre nejaký poznávací zájazd a 5% to tento rok na dovolenku ani nevidí. No, ak už dovolenkujeme, tak najradšej v hoteli, prípadne v apartmáne. A tento rok plánuje podľa prieskumu väčšina Slovákov minúť na dovolenku do 500 eur, 31% si na ňu vyhradilo tisícku. A keby mám tisícku, začínam nový život v zahraničí. Utečeš domov. Presne. Tak sme si dali taký krátky prehľad toho, aké máme plány, ale viete, ako sa hovorí, dovolenka je od slova dovoliť si. Chinko, tebe začína dovolenka už o pár dní. Tešíš sa? Teším, lebo však, no, ja sa neteším. Som unavený už, driem ako mula. No ale vieš, že kým sa nevrátiš, tak ťa budeme my ostatní neznášať. Viem, takto tu u nás je, že keď ma niekto dovolenku, ostatní ho neznášajú. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Genius Albert Einstein raz povedal, že keby som nebol fyzikom, bol by som pravdepodobne hudobníkom. Fíha. Aby tak spieval ten text, že sa rovnajem cena druhú. Ale to nie, ale si predstav, že ak by bol takýto geniálny vo svete hudby, tak... To, áno, zase tak keď to zoberieš z tohoto pohľadu. No a druhá vec, že by aj vyzeral, že ten imidž, vieš, to by sa skoro hodil na hudobníka ako na fyzika. Nejaký Rammstein, nie? Ale byť pokojne, Albert Einstein. Dnes teda máme Svetový deň hudby, to je to podstatné, prečo sme vyťahli tento jeho výrok. Ale áno, ale to by bolo super. No a kto vám hrá najlepšie hity overené časom? To sa len pýtam na margo toho Svetového dňa hudby. No kto? No áno, my, Rádio Vlna, tak ak ste túto info počuli, to znamená, že máte geniálny hudobný vkus a ste naladení na tú správnu vlnu. Takto vy to nakázali, ja to tu robím za peniaze, túto osvetu. Ešte aj dobrých obľúbených moderátorov ste si vybrali. Presne, s najkrajšími hlasmi. To máte vkus. No je to už 21 rokov, čo sa dostala na trh knižná novinka. Išlo o piate pokračovanie populárnej ságy o Harry Potterovi. Volala sa Harry Potter a Fenixov rád. 21 rokov až. A ty to musíš pozerať, tých celých 21 rokov doma, furt dokola. Áno, každý víkend. No a 21. júna sa narodil princ William, dnes oslavuje 42. Ako prvý z kráľovskej rodiny sa narodil v nemocnici, keďže jeho mama Diana zrušila kráľovskú tradíciu a rozhodla sa rodiť teda mimo paláca. A ešte jedna taká pikoška. William nenosí obrúčku, lebo v kráľovskej rodine ju vraj nosia len ženy. Ale jeho mladší brat Harry zasa túto tradíciu porušil, takže... Bude rebel, alebo musel. Alebo musel, no. Ešte jedno meno, Jan Jesenius, to bol muž, lekár, ktorý sa do histórie zapísal ako prvý človek, ktorý vykonal verejnú pitvu, to dokonca v Česku. Mimoriadne tak prispel k rozvoju medicíny a anatómie a dnes uplynie už 403 rokov, čo zomrel. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Vážený, veľká vec. Mali by ste vedieť, že aj v tej zvieracej ríši platí, kto nechce, hľadá dôvody, kto chce, hľadá spôsoby. No a tak jeden lev, ktorý zahorel láskou k levici a chcel sa s ňou milovať, preplával rieku plnú krokodílov a hrochov, aj keď mu hrozilo, že príde o život. A pozor, trojnohý lev, on je trojnohý, lebo už o jednu labu v minulosti prišiel. A teraz sa možno smete, pozor, že krokodíly a hrochy, lenže hroch je vraj jedno z najagresívnejších zvierat vôbec. Ďakujeme za dovysvetlenie. Ja by som sa predsa len vrátila k pointe, že jednoducho, koho mi len pripomína tento trojnohý lev, že skrátka, to je typický chlap, preto jedno dokáže zázraky, chápeš, aj cez mŕtvoly. Presne, keď vieš, že bude, tak ideš aj
pomedzi krokodílov a hrochov. Handicapovaný lev sa volá Jakob. U nás by to bol Jakub, Kupko. Ale nebol sám. Chrbát mu kryl jeho brat Tibu. Lebo vždy musíš mať brata, ktorý ti kryje chrbát, aby to dobre dopadlo. Braško, Serus Braško. No len by ma zaujímalo, že čo z toho mal potom Tibu. Či len teda akože pomoc blížnemu, alebo... Možno sa mohol pozerať, ja neviem. No. V každom prípade, akože bratia spolu preplávali viac ako 1,5 kilometra, a to teda ešte ten Jakub chudák iba s troma nožkami, hej. A podľa vedcov, tak prekonali rekord plávaní veľkej šelmy na ceste za samicou. A hovorím si, typický chlap, keď sa ozve tá príroda, ten put, tak všetky problémy, handicapy, všetko ide bokom. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.